Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšom špeciálnom dieli na tému Dajme mat bežov na 5 ťahov, teda čo najrychlejšie ako to ide, na 5 ťahov je to najmenej. A teraz pozor, v predchádzajúcom videu ste mali možnosť vidieť mat na 8 rade, ale dnes si ukážeme, teda 8 rada, ale dnes si ukážeme mat na 6. rade, áno, aj toto je možné, a dokonca na 5 ťahov. Možno to poznáte, pokiaľ nie, poďme sa na to spoločne pozrieť práve teraz. Takže opäť našej veži musíme uvoľniť cestu, aby teda sa mohla dostať, čo je veľmi logické. No a pokiaľ chceme dať teda mat na 6. rade, potrebujeme tam dostať prvom rade kráľa, takže čierny musí s nami veľmi, veľmi výdatne spolupracovať. My si samozrejme chystáme vežu do útoku, kráľ nám ide v ústrety, no a kráľ sa dostáva na 6. radu. V tejto chvíli musíme trošku pomôcť tej veži, pretože ona predsa len tak sama o sebe nedokáže dať ten mat, takže dáma trošku zablokuje zo pár políčok, na ktoré by teoreticky ten král mohol ujsť. Konkrétne nám blokuje tieto dve políčko, aj políčko G5, povedzme to je aj pešiak. No a teraz ešte potrebujeme kráľovi zahatať ústupovú cestu a to spravíme s ťahom strelec na E7, to znamená, že ten král sa už teraz v tejto chvíli nedokáže vrátiť. Dôležité pozor, myslím, že by to fungovalo aj s dámou, ale s jascom by to už nefungovalo a to si ukážeme hneď, pretože teraz prichádza mat vežov na F3, to je ten mat na 6. rade, teda dávame mat kráľovi na 6. rade na 5 ťahov. A prečo by nefungovalo, keby sme tam dali jasca? No nefungovalo by to preto, lebo teraz by čierny mohol jasca predstaviť a nebol by to šach mat. Takže musíme dokonca aj pri takejto spolupráce rozmýšľať nad naozaj tými najlepšími v vodzovkách, najlepšími ťahmi za toho nášho supera, ktorý nám chce pomôcť. Toto bol na 5 ťahov mat kráľovi vežov na 6. rade. A pokiaľ sa vám aj takáto srandička alebo takáto idea páčila, budem rád za váš like, odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Moje meno je Mišík. Čauky ňauky.